Ste typ človeka, ktorý si svoje problémy necháva sám pre seba, alebo si vie vypýtať aj pomoc, keď to je potrebné? Tak ja som dosť silno spracovateľský človek sama na sebe. Kvôli tomu, že ja pracujem s mnohými ľuďmi, hlavne so ženami. Mám portfóliu vyše 15 000 žien, ktoré sa mi za tie roky otvárajú a nielen po tej fyzickej stránke, ale aj po tej súkromnej a veľakrát mi povedia možno veci, ktoré nepovedia svojmu najbližšiemu okoliu. Takže ja čerpám z tohto kontaktu a je to pre mňa ako keby také podhubie toho, ako ja sama sa mám správať aj voči sebe, aj voči svojmu okoliu, ale keď vám mám povedať, že kde ja najlepšie si ako keby vyresetujem a dám to von. U mňa funguje kanisterapia, mám 2 psíkov a keď mám toho, že už cez plnú hlavu, tak ja vám to poviem úplne, že sprosto. Zapnem televíziu, ani neviem, čo tam ide, lahnem si na gauč, psi idú ku mne, oprem si bosé nohy o brucho psa a užívam si to teplúčko a to spojenie také jednoduché, takže pre mňa je to asi takýmto spôsobom to najväčšie, čo ja si môžem akože dať rýchlo. Teraz nebudeš žialiť pán manžel, keď toto bude počuť, že psíkovia sú to terapia? No manžel je láska, ale manželovi sa zverujem s vecami, ktoré ma trápia, ale nechcem ho nimi zaťažovať, hej? Samozrejme, že je to človek, ktorý je pre mňa vždy, ani nie keď potrebujem, on je tam vždy, aj keď nepotrebujem. Hej, už len pozrie, že či treba, jak teraz pred chvíľkou prišiel, že či treba vyslobodiť, hovorím, netreba, ešte je to všetko OK. Ale takéto obyčajno, čo človeku podľa mňa navodí takú sladkosť vo vnútri, je slnko, príroda a pre mňa sú to teda aj zvieratka, že sa tak cítim veľmi príjemne a sama sebou, slobodná. Najviac milujem, keď skoro ráno vstávam a keď je teplo, pekné počasie, tak ideme s psami do lesa ráno o 5:00, o 5:30, keď sa les prebudza, tak to je niečo nádherné. Hovorili ste, že aj cez tie iné vaše klientky alebo ženy, s ktorými spolupracujete, sa učíte, ako pristupovať k sebe. A mňa to tak zaujalo, že proste tí športovci idú často aj cez takú nejakú svoju hranicu. Museli ste sa učiť samu seba si dávať tie hranice, že už Zora, už za toto nechoď. No, toto je môj problém, lebo ja som sa totižto narodila ako človek, ktorý chce vyhrávať. Mne mama povedala, že som bola najlepšie dieťa, pokiaľ som nevedela chodiť, že som len spala. Ako náhle som začala chodiť, nastal problém, lebo jej slovami ja sama, ja púva, akože ja chcem byť všade sama a chcem byť všade prvá. A to ma sprevádzalo ja som začala chodiť veľmi skoro, odtedy, keď som začala chodiť a vo všetkých by som povedala mojich aktivitách, najmä športových, lebo šport je moja parketa. Jedine, kde to nebolo, bola matika, fyzika, chémia. Tam som bola vždy posledná. Takže a teraz už ste s tým trošku akože vysporiadaná, alebo stále to máte? Nezmenilo sa to vekom? No pokiaľ ide o nejaký športový výkon, to mám stále, ale pokiaľ ide o to, aby som na seba pútala pozornosť, aby všetci videli, kto som ja, si myslím, že už v takej polohe, že ako človek, ako žena a ako by som povedala na svojej parkete odborník som toho dokázala toľko, že už nemusím dokazovať. Že robím to, čo robím kvôli tomu, že ma to baví a nepresviečam ľudí, povedala natvrdo, ale oni sa sami musia pochopiť.